ale... Čaute priatelia, tu Conan. Dneska vám poviem niečo o BCAčkách. Kto sa to zvažuje kúpiť, tak určite si to kúpte. Ja osobne použijem kombináciu týchto troch BCAčok. Neochutené instantné, ochutené instantné a tabletkové. Samozrejme, pokiaľ ste rekreačný športovec, nemusíte sa mať príklad a nemusíte dávať také dávky ako ja, ale ja vám teraz vysvetlím, ako to robím, aby bolo aspoň takéto kruho informované. No, takže BCA instantné sú pre mňa základný pilier z tejto ponuky, keďže užívam ich ráno, pol hodinku pred tréningom a tesne po tréningu, minimálne v 10 gramových množstvách. V prípade, že mám tréning dvojfázový, tak to zopakujem ešte raz, čiže vlastne denne to užijem aj niekedy aj 7 krát. Tieto BCAčka, ktoré sú ochutené, musím povedať, že ochucovanie firmy Natural Nutrition veľmi dobre vyšlo, veľmi mi chutia. Stačí mi dať pomer 1:4 a dokáže to kvalitne ochutiť. Samozrejme, kto není v nejakej diete tvrdej, môže ísť čisto iba ochutené BCAčka. Kto už je v tvrdej diete predsúťažnej, tak odporúčam to riediť. Najlepšie potom už tieto BCAčka vysadiť. No a ešte veľmi dobré sú tabletkové BCAčka, ktoré používam s každým jedlom. Hodím tam ale z opäť tabletek, aby som si obohatil ten aminokyselinový príjem. Takže určite BCA podľa môjho názoru, okrem ešte pár doplnkov, je najdôležitejší doplnok výživy, či už pre kulturistu, bežca alebo hoci ktorého športovca, ktorý vykonáva nejakú fyzickú aktivitu. Takže ak si zvažujete kúpiť nejaký z tých produktov, tak určite smelo do toho a uvidíte, že výsledky sa dostavia.